Tradičná novozámocká kvapka krvi prizvala na mestský úrad nášho mesta 8. novembra tradične dobrých ľudí. Darcov bolo okolo 30, prišli aj prvodarcovia. Koľkátýkrát darujete krv? Už teraz 13. krát. Krásne číslo, ako sa cítite pri tom? Dobre sa cítim. Prečo chodíte práve sem na mestský úrad darovať? Rád sem chodím pomáhať ľuďom. Výborne, chválime. Odkiaľ ste sa dozvedeli o tomto podujatí? Cez plagát vonku. No tak keď sa usmievate, tak asi je všetko v poriadku? Áno. Koľkátýkrát darujete krv? Asi 7. Snažím sa, keď môžem, prídem, ale nie vždy to vyjde, no. No, povedzte tým našim divákom, aký to je pocit. Aký? Super, keď môžem pomôcť. Nebolí to? Mám aj kamarátky, ktoré mi zomreli, bohužiaľ, no, tak neboli. Je to v pohode. Čo budete dneska ešte robiť? Dostanete... Už nič. Že vlastne dostanete celý deň voľno? Áno. Už pôjdem domov. A oddychovať? Jasné. Takým dobrým pocitom? Trošku. A večer si dám červené víno. Takže pracujete na tomto úrade? Áno, pracujem. Na akom oddelení, môžeme sa spýtať? Na odbor sociálnych vecí. A prečo ste dnes prišli? Prišli som darovať krv prvýkrát, tak skúsim, čo ma zoberú. Prvýkrát. A aký to je pocit? Bojíme sa? Áno. Určite, keďže to je nepríjemný pocit, odber krvi. Máte vo svojom okolí ľudí, ktorí sú darcovia krvi? Áno, môj krstný otec. A prečo trvalo toľko, kým ste došli k tomuto rozhodnutiu? Asi ten strach. No a teraz ako riešime ten strach? Teraz? No musím ísť a musím pomôcť. Držíme palce? Ďakujem pekne. Tak zatiaľ sa stále usmievate? Áno, zatiaľ áno. Čo tu práve prebieha? Doplňujeme dotazník, ešte vyšetrujú krv, či som vhodný darca. Aha, a čo povedal mladý pán? Neviem, zatiaľ nič. Že prežijem. Takže železo v poriadku u dámy? Áno. Aké majú byť hodnoty? U žien minimálne 125 a u mužov minimálne 135. Dobre, môžeme mať až príliš veľa železa pre darovanie? Áno, horná hranica je u mužov 180 a u žien 165. Takže túto dáma to mala v poriadku, tá hodnota bola 128, to je OK. Čo môžeme spraviť preto, aby sme mali takúto dobrú hodnotu železa v krvi? Ja viem toľko, že dajú sa brať buď vitamínové doplnky, alebo zelenina, ako napríklad cvikla, špenát a podobne. Takže cvikla, špenát, čo vám to hovorí? Ani jedno neľúbim. Ako sa práve cítite? Vynikajúco. Koľkátýkrát darujete krv? 38. 38, to ste kedy začali? Neviem, 5 rokov, 6 rokov, 7, neviem už proste. Ako často chodíte? Každé 3 mesiace sa snažím. Prečo ste sa onoho času rozhodli stať sa darcom krvi? Prečo som sa rozhodol? Chcem pomáhať ľuďom. A toto je tá najadresnejšia, najlepšia pomoc. Presne tak. Máte aj vo svojom okolí darcov krvi v rodine? Poznám, ale v rodine, nakoľko sú takí chorlavejší, tak ani nie, ale kamarátov poznám. No tak dajme nejaký odkaz aj našim divákom. Prečo by mali prísť tiež darovať krv? Tak, aby zachránili čo najviac ľudských životov. Zopakujme si teda informácie, ktoré sa nedajú dosť často omieľať. Deň pred plánovaným odberom krvi pite dostatok tekutín, ideálne vody, vyhýbajte sa alkoholu aj fajčeniu. V ráno odberu sa dobre najedzte, dajte si aj niečo sladké, koláčik či keksy, kľudne aj kávičku. To vás ponúknú aj priamo na odbere. Samozrejme, nezabudnite na pitný režim a dobrú náladu. Hrejivý pocit vás zaplaví hneď po príchode. Ahojte kočky, ktorá škola? Hotelová akadémia. A čo tu dnes robíte? Sme tu na registrácii. A aká je vaša úloha? Dávame vlastne tým, čo prídu darovať krv, dotazník, keksík, vodu a ponúkame čaj s kávou. Krásne. Ako vnímaš takúto akciu? Je to podľa mňa dobrá akcia a pomáha to ľuďom. Veľmi ďakujeme za umožnenie tohto odberu predstaviteľovi mesta, rovnako za sprístupnenie priestorov a podporu v organizovaní a vlastne ďalšom rozširovaní našej veľkej databázy bezpríspevkových darcov krvi. Sme radi, že naša veľká rodina sa môže týmto spôsobom zase raz rozšíriť o nových darcov, ktorí dnes prídu. A ako to tu funguje? Každý rok vlastne oslovíte mestský úrad a oni vám poskytnú tieto priestory?
Dá sa povedať, že už fungujeme na báze spolupráce v zmysle, že už nečakajú len na naše oslovenie, pretože máme také nepísané pravidlo prvý piatok po Všech svätých. Takže prvý piatok po Všech svätých tu na Mestskom úrade, kde všade ešte chodíte? Čo sa týka odberov krvi, tak v našich priestoroch, kamennej budove, a potom, čo sa týka regiónu, tak máme veľmi široký záber, nakoľko máme dosť také rozšírené územie, chodíme do Šale, chodíme do Šiach, chodíme aj do Levíc a do všetkých obcí v našom regióne, ktoré podliehajú pod Nové Zámky. Čiže napríklad väčšia firma, pokiaľ by vás oslovila, dá sa s vami dohodnúť, aby ste vy prišli za tými darcami? Určite áno, nie len väčšie firmy, dá sa povedať, že spolupracujeme so všetkými, už teraz nie len strednými školami, ale aj základné školy sa angažujú a oslovujú vlastne svojich rodičov, svojich detí, aby videli detičky, že ich rodičia robia dobré skutky a idú im príkladom v budúcnosti. Detičky si to väčšinou zapamätajú, už to nie sú maličké deti, takže vedia, že aha, ocino, mamina darujú a potom keď sa dostanú na stredné školy, tak tam pôsobíme dvoma spôsobmi. Buď im dávame pred študentskou kvapkou, inak dnes 8.11. končí študentská kvapka krvi, ale v rámci seminárnej takej činnosti sme mali 7 škôl oslovených a navštívených, kde sme im trošičku pomohli odbúrať taký pocit strachu z neznámeho a dá sa povedať, že mali sme veľmi veľký úspech, pretože v rámci tých škôl, kde takýto seminár prebehol, bolo jednoduchšie to také rozhodovanie, či ide darovať krv alebo nejde. Nebáli sa tak, ako v čase, keď o tom, čo to darovanie krvi obnáša. Čo sa týka tohto obdobia, máme možno zvýšenú chorobnosť, trošku chrípka bude o chvíľu útočiť. Nejak to ovplyvní počet vašich darcov? Dá sa povedať, že v rámci darcov, ktorí prídu darovať krv, áno, je trošku vyšší počet darcov, ktorí v ten deň kvôli nejakým odchýlkam v laboratórnych vyšetreniach nemohli darovať krv v deň, keď prišli, ale väčšinou sa dohodli s lekárom na ďalšom možnom termíne, kedy darovať krv budú môcť. Aktuálne, ktorá krvná skupina najviac chýba? Momentálne by som povedala, že ten stav zásob je dosť vyrovnaný. Negatívne krvné skupiny najviac momentálne beží A negatív. Nie je to ale veľmi kritické, takže snažíme sa oslovovať darcov s negatívnymi krvnými skupinami ako po celý rok. Po odbere krvi máte nárok na celodenné voľno. Môžete si teda oddychnúť a s pocitom dobre odvedenej práce čakať v krátkom čase potešujúcu SMS-ku, ktorú všetkým darcom pošle Národná transfúzna služba. Vaša krv dnes zachránila ľudský život.